Nielen avizované predĺženie, ale ani zvýšenie materskej od januára nebude aktuálne. Zámery ministra práce Jozefa Mihála na teraz nezískali podporu. Vláda rokovanie prerušila a šéf rezortu počíta s tým, že do hry ich vrátia poslanci, ktorí by si návrh osvojili. No ani medzi členmi parlamentného sociálneho výboru stanovisko nie je jednoznačné. Téme sa venuje Jaroslav Barborák. Vyššia a dlhšia materská bez možnosti dobrovoľného pripoistenia nenašla na vládnej úrovni zelenú. Ak proti nej nenamieta strážca verejných financií či prezident, prekážkou zatiaľ zostáva pre premiérku. A podľa ministra práce na jej presviečanie zatiaľ niet času, berie jeho situácia v zdravotníctve. Nádej preto vidí v poslancoch Jozef Mihál. Rozumiem tomu, že nie je tu čas momentálne na diskusiu o materskej, o dobrovoľnom nemocenskom poistení, o umelcoch, ale verím, že si ten čas ešte nájdeme a predtým, ako pristúpia poslanci v 2., 3. čítaní o hlasovaní k tomuto zákonu, sa prípadne podarí cez poslanecké pozmeňovacie návrhy dosiahnuť to, aby sa zvýšila materská. Zvýšeniu materskej zo 60 na 65% vymerivacieho základu má dať príchodnosť zrušenie nemocenského pripoistenia. Dnes ho využíva okolo 50 000 mamičiek. Medzi poslancami však na tento zámer zatiaľ jednota neexistuje. Napríklad šéf sociálneho výboru Julius Brodska z KDH podporu nevylučuje. Ak to bude spojené so súhlasom ministra financií a bývalých koaličných partnerov, tak to podporím. Jeden z Mihálových predchodcov, ktorý mimochodom pripoistenie mamičiek zaviedol, však zatiaľ o podpore nehovorí a v možnosti pripoistenia stále vidí výhody. Ľudovít Kaník, SDK UDS. Keď je ošetrené tak, aby nebolo zneužívané, aby sa nemohlo, že 2-3 dní pred vznikom udalosti pripoistením získam dramaticky vyššie nároky, tak potom môže byť užitočným nástrojom. Tam len treba vhodne nastaviť, nakalibrovať tie parametre. Ivan Švejna z Mostu Híd o jednoznačnej podpore nehovorí tiež. Tým, ktorý sa teraz ubere tá možnosť sa samopoistiť, jednoducho bude ukrátené. Mňa ešte pán Mihál bude musieť presvedčiť, že je to správna vec. A opozícii sa nepáči, že minister by obídením vlády cez poslanecký návrh vylúčil z debaty verejnosť. Braňo Ondruš, Smer, sociálna demokracia. Mne sa principiálne nepáči, že pán minister Mihál obchádza možnosť dať veci na verejnú diskusiu tým, že niečo do zákona pretláča cez svoju poslankyňu. Vyššia a dlhšia materská sa tak s veľkou pravdepodobnosťou už rozhodovania týmto parlamentom nedožije. Rádiožurnál